Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Hneď na úvod, priam taká, by som povedala, až apokalyptická správa. Odhaduje sa, že zásoby hélia sa na celej planete minú do roku 2030 a party balóny budú stať cez $90 za kus. Party balóny, no toto je naozaj veľmi smutná správa. To čo je? To sú prezervatívy? Môže byť. Podľa toho, čím to plníte. Niektorí sa už predstavili, ja ale doplním ostatných. Pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Samotnka. A Marian Leško. Ja konečne vidím šancu pre ten Sulíkov vodík. To sa dá plniť vodíkom, teda tiež ľahší ako vzduch. No a ten vodík je výborný plyn, no, lebo v Nemecku s tým naplnili pár vzducholodí a podnes sa na to spomína. Výborná party. Áno, najmä na tú jednu, no. Ja, tie lode akože tam sú už dávno, ale nie, mori, nie? Potapači spomínajú na to, či ako, tým vodíkom, nie? Vzducholode. Vzducholode. Je vzducholode. Tak, pardon. Lode? Ja som vzduchol, som nedopočul. Vzducholode. Áno, tak to... No. Prečo my tu nemáme balóniky heliové? Lebo keď nadýchnete ten... a čokoľvek poviete, všetkým to prípada strašne zábavné. Veď my by sme tu potrebovali. To nemôžeme investovať do heliových balónikov. Také s tým medvedíkom na konci. Ale to je pravda, to je strašná sranda inak tento. Keby sme už nič nepovedali, len dobrý večer už by bolo veselé. Ale nakoniec to je dobré, že žiaden helium tu na nebude, keď Putin zavrie kohútiky, takže plyn nám nepotečí a nepotečie nám ani helium, tak nemusíme to kupovať za ruble alebo čo ja viem Američanom tekuté helium, no tak čo sme. Ja som veľmi rada, že to nie je, lebo môj vnúk aspoň nebude plakať, keď mu uletí balónik.